sme veľmi jasne vyhlásili, že musíme dať nejakú hrádzu progresivizmu a liberalizmu, ktorý rozkladá Európu. On ju fakt rozkladá. A dali sme odkaz celému svetu, že do našich suverénnych, hodnotových základov, koreňov a prameňov si hovoriť nedáme. Chápem, že ste nešťastní. Chápem to. A ani ma neteší vaše nešťastie. Ani ma neteší váš smútok. Pretože prevažuje naša radosť. Sme tu a že vieme si povedať, že nám nebude Brusel hovoriť, že existuje nejaké 3. pohlavie, 4. pohlavie alebo 5. pohlavie. Toto je Slovensko. Toto je Slovensko. Ako tí Spartania hovorili, toto je Sparta. Toto je Slovensko. Ja sa veľmi z toho teším. Slovakia adopts controversial constitutional changes defining gender and national identity. Slovakia has officially approved sweeping constitutional changes that embed conservative values into the country's basic law. Konštatujem, že prítomných bolo 99 poslancov, 90. The Slovak parliament passed the amendments with the narrowest required majority of 90 votes out of 150 after part of the opposition unexpectedly sided with Prime Minister Robert Fico's governing coalition. The constitutional reform enshrines Slovakia's sovereignty over questions of national identity, particularly in cultural and ethical matters. It establishes that Slovak law will take precedence over European and international law in these areas. The new provisions explicitly recognize only two biologically defined genders, male and female, while also requiring parental consent for sexual education in schools. Adoption rules favoring married couples and a new clause guaranteeing equal pay for equal work between men and women were also added. Sme politici, ktorí tvrdo obhajujú slovenské národné záujmy, podobne ako to robí americký prezident, ako to robí ruský prezident, ako to robí čínsky prezident. To je úlohou lídrov ako takých. Prosím, nehovorme o hrádzičke. To je hrádza, to je hrádzisko. Pretože našťastie v tomto je slovenský jazyk úžasný, že vieme posunúť od hrázdičky až po hrázdisko. Viete, ten dosah rozhodnutia, že v základných hodnotových a etických otázkach to bude Slovensko, ktoré povie, ako to bude, je nevídaný. A ja si myslím, že samotné zakotvenie definície manželstva bolo pre mnohé krajiny inšpiratívne. Mnohí premiéri mi blahoželali, hovoria, Robert, toto by sme si my nedovolili v našej krajine. Ale blahoželáme, lebo je to veľká vec. Myslím si, že po tejto novelizácii prídu viacerí za mnou a budú sa pýtať, čo ste to presne všetko zakotvili do tej ústavy, veď my sme išli podľa zdravého rozumu. Pani redaktorka, čo je na tom nezdravé, keď povieme, že je muž a žena a dieťa? Čo je na tom nezdravé, ak povieme, že pokiaľ ide o adopciu detí, no tak by to mali byť manželia v zmysle definície manželstva, ktorú sme zakotvili pred pár rokmi v spolupráci s kresťansko-demokratickým hnutím do ústavy. Čo je na tom zvláštne alebo nezdravé, ak povieme, že ak nejaké školy ponúkajú vzdelávacie programy, ktoré sú nad rámec štátneho vzdelávacieho programu, že sa musia spýtať rodičov. No tak asi nechce každý rodič poslať svoje dieťa na nejaký program, ktorý nezodpovedá vnútornému životu tej rodiny, čo je úplne prirodzené a úplne normálne. Dali sme do ústavy, že poďme implementovať dôslednejšie pravidlo rovnosti pri odmeňovaní mužov a žien. A to najpodstatnejšie, a v tom ja som považoval za správne, že sme prijali formuláciu z dielne kresťansko-demokratického hnutia, pokiaľ ide o prednosť našeho práva v základných hodnotových otázkach pred právom medzinárodným, že to bolo prvým krokom k tomuto úspechu, ktorý dnes môžeme konštatovať. My sme mali 2 alebo 3 varianty iného charakteru. Jednoduchšie, kresťansko-demokratické hnutie je samé o sebe veľmi komplikované. Aj predložilo komplikované ustanovenie do ústavy. Ale prevzali sme ho a povedali sme, dobre, aj toto nám vyhovuje, lebo potrebujeme partnera. Viete, keď nemáte ústavnú väčšinu a máte 79 poslancov, alebo -1, alebo dnes si strana Hlas musí riešiť svoj ďalší problém, ktorý má vo vnútri, tak vám nezostáva nič iné, len hľadať spoluprácu s inými. Čiže ani hrázdička, ani hrádza. Toto je hrazdisko, ktoré sme urobili a môže to byť príkladom pre iné krajiny. Liberalizmus a progresivizmus ničí Európu. A nehovorím to ako ideológ. Ja som fakt lavičiar. So všetkým, čo k tomu patrí. So všetkým. A garantujem vám, že teraz pôjdeme na klub a pol deci si dáme. Všetci.
lebo sa patrí, lebo to je úspech.